Čaute ľudia, moje meno je Trybike a v dnešnom videu chcem ukázať. Máme tu vlastne, som si konečne objednal a konečne mi to došlo. Mám sadu na lepenie duše. Hej, čiže máme tu v tejto krabičky, som sa vlastne objednával, nepoviem z aké stránky. Čiže ako to máme, ako to došlo, hej, vlastne ani rozbalné, čiže poďme na to. Čiže takto vypadá aj ako oh my god, čo ti dáva? Dobre, ako prvé tu môžete vidieť takéto nejaké lepidlo, v tej duši tu máme takéto nejaké lepidlo. Proste je to obyčajné lepidlo. Určite šnergel a dokonca dva šnergele. Čiže keď si hodí takto nejaké proste lepení, proste takéto nejaké letenky, hej, nie toto oné, tak stačí si vlastne oné 5 sekúnd lepidlo a máte to hotové. Čiže tak, čaute ľudia a majte sa, čus.